Toto je Rádio Slovensko. Medzi nami aj náš host Jana Andejovská, ktorá prišla predstaviť svoju novú pieseň Dialóg. Tu si vlastne zaspievala s Petrom Lipom, takže vítaj u nás aspoň ty z tejto dvojice. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a pozdravujem všetkých poslucháčov Rádia Slovensko. A poďme sa venovať tvojmu dialógu. Text tejto piesne je veľmi zaujímavý, pretože je dvojjazyčný, je slovensko-anglický. Tvoja verzia je vlastne tá anglická viac menej, lebo však pre teba je angličtina blízka, ty si 12 rokov žila a pôsobila v New Yorku. Peter Lipa bol aký žiak, čo sa týka angličtiny? Peter Lipa ustal skúšku. Ono to je vlastne tak, že my si to v tom dialogu vymeníme, že raz spievam ja po anglicky, potom po slovensky a zase naopak. Textár pán Luboš Zeman mal vlastne takú predstavu, že mali by sme nájsť niekoho kontrastného ku mne. Čiže vyslovene ste išli po niekom, kto je hudobne odlišný od teba, pretože Peter Lipa, áno, je známy jazzman. Tvoja hudba vôbec nie je do jazzu, skôr je taká pohodová, príjemná, relaxačná, by som až povedala niekedy. Veď to je práve ten kontrast, ktorý sme hľadali, teda, takže myslím, že sa to splnilo, áno. Ako sme spokojní. A teda Ľuboš Zeman napísal celý text, aj ten anglický, aj ten slovenský? Áno, pán Zeman napísal text a ja som zhudobnila tento text. Nahrala som doma gitaru, klavír, husle, spevy a potom som poslala demo nahrávku vlastne mojim kamarátom, hudobníkom, ktorí ucelili a Peťo Preložník zmixoval a zmastroval pieseň. A je z toho krásna, pokojná atmosféra. A zase len o láske pesnička. Nazveš to dialog a je to zase len o láske. Tak samozrejme do lásky dialog patrí. Áno, a z lásku sa nikdy nepomýliš, takže je to v poriadku. Toto je Rádio Slovensko.